Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z mobilu by som vám chcel odporúčiť e-shop Pán domu. Odkaz, link si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi, vlastne odkazom s kontaktným formulárom a je tam aj e-mail a telefón, ktorý je aj tu hore na stránke, keď si kliknete na odkaz pod videom. Ja mám teraz dve mačky v záhrade, tak ma zaujímajú takéto domceky pre mačky. Ale majú tu aj iné veci. Lehatka, psie budy, stenina náradie, záhradné náradie, mechanické filtre. Tak vám odporúčam kliknúť na odkaz. Veľkosť domceka je vhodný aj pre dve mačky. Bráni a je tam záver, ktorý bráni vetru alebo bočnému daždu. Ja mám teraz dve mačky, kocúra a mačku a schovávajú sa pod bunku v záhrade. Ja nemám na takéto veci. Horko ťažko nahrabem na krmivo pre ne. A domček mi nikto zadarmo nedá. A vyrobiť taký domček je dosť ťažké. Ja som vyučený maliar natierať, nie som na takéto veci. A sú aj dosť drahé, aj keď teraz sú v akcii. Za 65,90. Pôvodná cena je 79. Teraz sú za 65,90. Majú tu pekné domčeky. Tak vám veľa odporúčam kliknúť na odkaz pod videom, aj keď ja z týchto videí nič nemám. A 24. júna budem mať narodeniny, ale aj tak nič nedostanem. Toto je klasik sivý. Borovica. Aj so skrabadlom. Plus miska. Dal si pekný domček, borovica. Ja by potešil každý. Na farbe mi nezáleží. Ani na materiálu. Ale všetky stojá rovnako. Len hovorím, že zadarmo mi nikto nič takéto nedá. A na Facebooku som zablokovaný. Aj keď boli všelijaké súťaže, ale som nikdy nič hodnotné nevyhral. Zadarmo mi len párkrát niečo poslú. Tento je už drahší, tento domček. Tento stojí až 139 z DPH. A pôvodná cena 190. Toto je už taký kultúrnejší domček pre mačky. Tento je pekný. Čo sa týka farby, vidíte, že aj nad vchodom, nad dvierkami je takýto erb mačací. U takýto s výrezom mačacej hlavy. Fakt tu majú krásne domčeky, tak vám veľa odporúčam kliknúť na odkaz. E-shopu Pán domu. Veď odkaz, link si nájdete pod videom aj s inými informáciami a popisom, textom. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka reklamy, podpory a odporúčania. Tak vám teda ďakujem za každý odber a sledovanosť. A prajem vám všetko dobré, nech sa vám darí a držte sa, majte sa pekne, ahojte, čaute.